Ten, kto mi prvý vysvetlí, kto je Goreo, tak... Ale veď... Spexo povedal, Spexo, ty skurvená svinia, poď sem. Ja som nevravel žiadny Goreo. Ty si povedal? User in your channel was banned from the server. Povedal vám spam Goreo, však to povedal. Spex, máš akačko? Skáp, mám akačko. Poď skápať. Ja mám... Mám skapať? Hej, poď. Nejdem, bojím sa. Dávaj. Alebo dobre, idem už. Ale tak, aby som si mohol zobrať akačko. Počko, neviem, kde som. Idem na short zomrieť. Tak už som tu ja, poď na Ačko, daj mu hlavu na Ačko. Tak to sa dá zbaviť Spexa, podrite sa. Čo robíte? 3, 2, 1, no daj mu hlavu. Tak, skapal som. A teraz ja dám tie hlavy, ktoré mal dať ona. 1. Druhá skoro. Ja som vedel, že mi tam... Vac odzadu. Počúvaj. Vac odzadu. Vac. To je čau. Čo ti jebe? Spexo, môžeš byť ticho? Ja som ho nepočul na tých schodoch. Sorry. No. Ja som aj tak nepočul, tak dobre. Vtedy, keď som ťa stretol na tom námestí, tak ma Cajčaja povedala, že si pekný, tak asi je na radu. PTV. Som tiež Radko. Ne, z Radka, to Radko to musí byť proste, jak musí vyzerať taký človek, chápeš? Ale tvoja frajerka, ja ju poznám veľmi dobre. Ježiš, čo to rozhodol, to som nechcel povedať. To je jaká jeba. Nie, počkaj ešte chvíľku, nie. Hej? Je tak počkám, kapa 1, 2, 3. Nie, počkaj. Je najlepší. Ak je rada na väčšinu, tak napíšte jednotku do chatu. A tak ďalej. Majte sa. Nie, ja budem fakt smutný. Discovery channel. Tak čau, no. No tak myslím, že v čete bude zábava. Bob long help please. Oh, side one. Nero, mamo. Ja nepočujem ničo. Nepočujem, že mi niekto povedal, že je na schodok dvaja, že sú. Tu by mohla byť nejaká fajnová zbora. Na test, ja nič nepočujem cez skurvené slúchadlá, ktoré mám. Čo, kde je? What the fuck? What the fuck? Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to what I've been on. Yeah, that's what I've been on. I see what you're trying to do.